Serus. Doktor Viktor ma pýtal zemiakový šalát, ono to je dosť chúlostivé téma, lebo to každý robí inak podľa seba, takže ja nemôžem nejakým spôsobom poučať o zemiakovom šaláte. Ale medzičasom, jak som dúmal, tak som videl na Facebooku útržok z B-servítky, kde Archnalej Gabriel od Svedkov Jehovových, pozdravujem, vypálen, robil predjedlo obaľovaný zemiakový šalát. Ja kúkam, to paráda čistá. No a potom sa pridal aj Iľo, takže to je pre teba video, že on by to zabalil do mesa a vypražil. Takže panové, toto je pre vás video, pre vás troch všetkých a začíname. Oh yes. OK, poďme na to. Takže za normálnych okolností by som volil na šnicel krkovičku, bo je šťavnatejšia a aj štruktúra mäsa jemnejšia. Ale keďže toto nie sú normálne okolnosti, tak som vybral káre. No a káre si začistíme takým spôsobom, že to biele odrežem preč. A to nevyhadzujem, on to pôjde do vývaru. Jak je vrch začistený, otočíme. Preveríme, či tu nie je kostička dajaká a bingo. Takže to vyrežem preč. Ja zvyknem vyrezať aj túto stranu, že by mi to nelietalo potom pod mlátkom. Na porciu režem dajaké centimeter a pol. By mala byť dajaká 150, 160. Uvidíme. Plietol sa mi jazyk pri začisťovaní mäsa, takže dorovnávam. Ty keď dačo robíš, tak ty musíš mať v sebe párny počet, keď popíjaš. Lebo keď máš nepárny, to je nebezpečné, proste, to treba bacha na to dávať. Ja zemiakový šalát jem maximálne 3 raz do roka, takže z dnešnou epizódou to bude 4 raz do roka. No a budem robiť iba na jednu porciu, takže ideme na to. To značí dve menšie zemiačky, také 170 g, poď. Do hrnca jedno vajíčko a polku menšej mrkvy, také 34 g. Tu vidíme, zalejeme vodou. Takže teplú vodu. Nemá absolútne žiadny význam dávať studenú, lebo ti to neskôr zovre. Čajová lyžička soli. Zapneme. Prikryjeme. No a uvaríme. 150 nadéra. Nožom si to opatrne rozrežeme na motýlika. Pytlík a jemne naklepeme. Zemiaky mäkké cedíme. Zemiaky očistíme, nakrájame. Mrkva. Kuchárske okienko. Mám tu uvarené vajce a neuvarené. Keď si nie sme istí, či vajce je uvarené, tak zistíme to tak, že neuvarené vajce, keď zatočím, tak sa krútiť nebude. A uvarené sa krúti.
Seknem tam aj očistené vajíčko. Jednu menšiu kyslú horku na drobno. Trošku na drobno cibuľky. Zelený hrášok. Majonés. Polievkovú lyžicu. A ja dávam aj horčicu trošku. Taká čajová lyžička. Trošku pepru. Trošku soli. A premiešame. No a celú tú zmes, celý ten šalát dáme do mäska. Takú kapsu spravíme. Rozbijem si vajíčko. Prošľahám. Netreba zabudnúť na pravidlo. Jedna ruka je vajce. Hej. A druhá ruka strúhanka. Opatrne otočíme. Vypražené vyberieme a necháme to osušiť. Okamih pravdy. Ku piatike digitálka. Je to fajn. Verím, že aj mocný Liehova to ocení, ale ja osobne by som ostal pri oddelenom. Neskúšajte to. Dobrú chuť.